Eva a Tomáš milovali dlhé prechádzky v Muránskej planine. Ich obľúbenou činnosťou bolo ležať v tráve a pozorovať oblohu. Počas jedného výletu si však Eva po návrate domov všimla, že má kliešťa na nohe. Tomáš, hoci si myslel, že je odolný, našiel na sebe hneď niekoľkých. Ani jeden z nich nemal poňatie, ako ich správne odstrániť, a museli ísť na pohotovosť. Lekár ich upozornil, že mohli predísť problému repelentom, vhodným oblečením a kontrolou po každej túre. Po tomto zážitku si Eva aj Tomáš zaobstarali špeciálny kliešťový set a repelenty a nikdy nezanedbali prípravu. Ponaučenie. Príroda je krásna, ale nezabúdaj na jej rizika. Používaj repelenty, zakry si pokožku a vždy sa po túre skontroluj. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalší príbeh. Ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.